Prajem pekný deň všetkým, ktorí majú záujem o to, akým spôsobom si môžu zistiť svoj stav pôdy a ako ho vylepšiť. Vďaka základnému princípu regeneratívneho poľnohospodárstva, to znamená nekypreniu alebo minimalizácie kyprenia pôdy, sme schopní stabilizovať pory v pôde, ktoré zabezpečujú posun nielen vody a vzduchu smerom do hĺbky profilu, ktoré nám vytvárajú buď dažďovky alebo korene rastlín. To je vlastne náznak makropóru po dažďovke, ktorá vlastne z toho horizontu, kde je obohatený už humusové látky, ten horizont prehlbuje tým, že tieto látky posúva smerom do tej spraše, z ktorej vlastne tá pôda vzniká. A takto vlastne všetky rastliny potom majú väčšiu možnosť alebo väčší horizont na to, kde môžu koreniť a odkiaľ môžu čerpať živiny a vodu. Zachovanie tejto štruktúry, tejto pôrovitosti je rozhodujúce preto, aby pôdny profil dokázal hospodáriť s vodou zrážkovou, aby vytváral zásobu vody pred obdobím sucha, ktoré sa nám častokrát opakuje. Alebo na druhej strane, keď nám trošku viacej prší, aby nám nezostala voda zaseknutá v povrchovej zóne zhruba do 30 cm, kde najčastejšie máme technogénne utuženie a vytvorila zásobu vlastne pred obdobím sucha, alebo aby rýchlo zasiakla a mohli sme vojsť na pozemok a robiť potrebné operácie, ošetrovania porastov. Samozrejme, čím menej vstupov, tým lepšie. Takže toto je dôležité a rozhodujúce, zachovať porovitosť pôdy. Ďalšou rozhodujúcou vlastnosťou, na ktorú sme dnes zabudli, je fyzikálny parameter, tzv. Vodostabilnosť agregátov. To znamená, že to, čo my častokrát veľmi ťažko mechanicky nakypríme, dnes vďaka tomu, že máme slabú biologickú aktivitu v pôde, nie sme schopní udržať v štruktúrnom stave. Takže dlho očakávané zrážky, keď prídu, stačí 20 až 50 mm zrážok, tú štruktúru, ktorú my mechanicky zabezpečíme, rozplavujú a vznikajú znova veľké agregáty. A pokiaľ sa tieto agregáty ľahko drobia, pretože už robíte regeneratívnym spôsobom a viete ich ľahko proste jednoduchým, ľahkým potlačením sa rozpadnú, tak je to zlepšujúci sa stav. Pokiaľ sa ale tieto agregáty potom následne, keď vyschnú, správajú ako kamene, to znamená, že sú veľmi tvrdé, znamená to, že tá štruktúra pôdy na danom pozemku je vo veľmi zlom stave. Čo je tu dôležité povedať, že koreňový systém rastlín v tomto prípade je dopravný prostriedok pre pôdny mikrobióm, hlavne teda pre baktérie a huby, na to, aby sa mohli v tom profile rozvinúť, zabezpečiť mu jednak výživu, pretože rastliny a pôdne huby a baktérie spolupracujú. A čím hlbšie dostaneme a budeme mať vyššiu intenzitu koreňového systému, tým bude pôdny profil v väčšej hĺbke biologicky aktívnejší a pôda sa začne správať ako špongia a houba. To znamená, že dokáže zachytiť viacej zrážkovej vody, ktorá sa zbytočne neodplaví a vytvoríme si zásobu pred obdobím sucha.